to som ja, kozí svet, s touto oholenou krásnou gebulou, musím povedať, že sa cítim veľmi dobre. Dnešné video bude veľmi rýchle a to update o našich utopených Audinách dvoch. Ako viete, SO8 už je na Floride, rozobrata z polovice. Máme ďalší materiál od Filipa z Floridy, ako pokračuje znovu oživenie našej utopenej Audi S8. Tak zatím. Takže malý update, čo sa deje s SO8. Pol dňa sa bojovalo, aby sa otvorila kapota, pretože pravdepodobne ešte v Los Angeles urvali ten, jak sa to volá, ten release na kapotu, takže sa musel vyberať celý inner fender proste a dostať sa sem, aby sa tie uvoľnili tie leče. OK, čo sa deje s autom? Jednu stranu máme vyčistenú. Komplet. Všetky káble. Všetko to bolo oxidované. Je to všetko vyčistené. Tu má jeden ešte, ktorý potrebujem dočistiť. Ešte je tam oxidácia. Jedno šťastie, ak sme dávali dolu, uvoľňovali kapotu, mohli sme vidieť, že tu nás sa voda vôbec nedostala. Ale absolútne nič. Že vôbec nevidím dôvod, prečo by to auto nemalo ísť, keď sa dajú nové počítače. Na druhej strane to ešte vyčistené není. Musel som dávať aj tú gumu, či čo to bolo za tú blbosť. Dolu pod tým bola voda. No, tu sú káble ešte nevyčistené, zoxidované. Tu sa to tiež ešte nevyčistilo zatiaľ, všetko je to zasrané. A tie káble sú komplet, takže zoxidované, takže sa uvidí, či to čistenie tomu vôbec pomohlo. Ale ja nevidím dôvod, prečo nie. Zatiaľ to čistím, kým neprídu počítače, tie som objednal. Boli ich asi 5, ale máme jeden problém. Všetky tieto počítače, čo sú tu, tak sú nahraditeľné. Není s nimi problém, není ich problém zohnať. Sú lacné, dajú sa zohnať na eBay. Jediný problém, ktorý bude, tak je vlastne tá radiaca jednotka, ktorú už niekto tam spomínal v komentoch, že je to keyless entry a funguje to spolu s kľúčom a so zapalovaním a Boh vie, čo to ešte robí. Proste je to dosť vážna jednotka. A problém, ktorý je, tak toto číslo sa dá zohnať. Ale na konci nie je C, je tam A, je tam G, je tam všeličo dačo iné. A musí byť presne taká istá. Takže jednak ju neviem zohnať. Nová stojí asi $1,400. Vôbec neviem, či ju majú na sklade. Aj keď ju zoženieme, či už novú, či už starú, musí byť naprogramovaná v Audi. Takže ja som to rozobral. Bolo to, škoda, nemám fotku, ale bolo to komplet. Celé toto bolo zoxidované. Podarilo sa mi to vyčistiť. Či to pôjde? Ja si myslím, že nie. Takže proste, keď sa to vyčistí a poriadne ešte raz uvidíme, či to pôjde. Ja si myslím, že to nepôjde, pretože to bolo zasrané jak svinia. A keď to nepôjde, tak to bude musieť proste niekde nájsť. Takže kľudne napíšte v komentoch, kde alebo kto to opravuje, pretože tu som našiel asi 3 firmy, ktoré majú v reklame, že proste oni to vedia opraviť a že urobia to za jeden deň, pošlu to naspäť. Neviem, jak to robia, pretože 3 dní ani jedna firma nezvia telefon. Druhú firmu som našiel, ktorý som musel posielať do Nemecka, čo by som bol moc nerad. Takže uvidíme, skúsime to tak, jak som to vyčistil a uvidíme, čo bude. Čakáme na počítače, dneska sa ide vyčistiť druhá strana podlahy. Ešte raz sa prečistia káble, používame na to špeciálne prípravky. Uvidíme, ja si myslím, že možno budúci týždeň, nejaký pondelok, utorok, keď tu budú všetky tie počítače, tak sa to bude dať skúsiť naštartovať.
a dajte mi vedieť, keby niekto mal nejaké informácie, kto toto opravuje, keby to trebalo, keď to nešlo, keď to trebalo poslať do Európy, nie je s tým problém. Tu proste nikto nie je na Floride. Ešte vlastne k tomu, čo tam ľudia vlastne vypisujú, proste, že to auto, či sa oplatí robiť, že za 10 tisíc sa dá kúpiť v Európe nejaká, už teda nemá žiaden problém. Proste možno v Nemecku, v Európe niekde áno, ale tu na určite nie. Tu sa to v dobrom stave proste pod 20 litrov ani zohnať nedá. A už keď, či vôbec sa dá, pretože tu na ich je strašne málo. A ďalšia vec je tá, že proste my tých aut robíme kopec, robíme aj reštaurovania aut a proste ide o to, že tu nejde o to, že či sa to oplatí finančne, alebo sa to neoplatí finančne. Proste raz je to S8, raz je to proste auto, ktoré si myslím ja, že v budúcnosti proste na cene klesať nebude. Nemalo by určite takéto auto skončiť rozobrané, určite by nemalo skončiť niekde na junkyarde, na vrakovisku a proste, čo sa týka tých peňazí, tak aby ľudia si nemysleli, že sa do toho vražajú nejaké ťažké tisíce, to určite nie. Tam počítače stáli pár dolárov, jediný ten, vlastne ten hlavný modul, ten je drahý, ale fakticky, čo ja do toho dávam, tak dávam do toho svoj čas. Nikoho si na to nenajímame, aby nám to niekto tu robil a podobné veci, takže či sa oplatí zachrániť auto? 100%. Ja som si absolútne istý, 100% sa oplatí opraviť to auto a keď bude opravené, tak s tým autom ešte sa budú robiť potom videa a uvidíme, čo s Davidom ďalej vymyslíme. Určite sa to oplatí. Aj keby tu malo sa do toho vraziť nejakých 5 litrov, určite za to platí. Strašne som sa chcel vyhnúť vyberaniu strerového paliva, tak ako na všetkých autách. Proste tu, tá voda už nebola hore. Ale proste ona sa dostala tu. A toto je airbag modul. Takže nebudeme to riskovať a môcť ísť airbag modul tiež nový. Dalo to zabrať, no. Takže na dnesok končíme. Auto je kompletne vyčistené. Všetko šlo von. Všetky poistky boli skontrolované. Jediný problém, čo bol, tak tu bola poistná skrinka jedna. Už je to vyčistené. Všetko je úplne čisté. Akurát musíme kúpiť nové relátko. Že tieto už sú nepoužiteľné. Čo sa bude deť ďalej je to, že čakáme na zbytok počítačov, nejaké prišli. A myslím, že pondelok, utorok prídu ďalšie. Takže začneme zapájať počítače naspäť, ešte dáme dverové panely dolu a odpojíme všetko, lebo nevieme, čo tam je. Nech nám nerobí skrat a uvidíme. Skúsime to naštartovať. Teraz sa ešte poďme narýchlo pozrieť tu do body shopu, kde som vlastne tieto dve auta mal. A štvorka je vonku tam na ulici, kde sa dostaneme za chvíľu. Poďme sa ešte tu dovnútra pozrieť, aké tu majú teraz rozobraté auta, lebo som tam videl niečo zaujímavé a potom sa pozrieme na A4, tak poďme na to. Chcel som vám ukázať toto Audi, tu je e-tron úplne nový, nabúraný spredu a zaujímavé na tom aute je, že v podstate tieto elektrické auta nemajú vpredu motor aj nič, hej, e-tron takýto. A všetky airbagy vystrelené. Takže ak by ste chceli vidieť, ako vyzerá úplne nový e-tron nabúraný, tuto máte. Tam tie airbagy vystrelené, tieto tu hlavové vystrelené komplet. Volant už je odstrihnutý, hej, pretože ten airbag tu takto visel, tak ho odstrihli. Tak toto vyzerá, keď sa vystrelí airbag, tak to otvorí. Úplne nové auto. Celkom pekné. S takýmito oranžovými detailami. Vidíte, aj strmení sú takto na oranžov. Myslím, že z toho šedo to nevyzerá vôbec zle. No, bolo to ťuknuté na predok a tieto Audiny moderné majú dva senzory na airbagy na každej strane vpredu, čiže keď sa to auto ťukne trošku viac, no tak tie airbagy všetky jednoducho vystrelia, ale takto to vyzerá pod kapotou. Ačkaj, dá sa to otvoriť.
tu máme elektrický motor. A ja vlastne ani neviem, na čo sa dívam, lebo ja tieto autá až tak nepoznám poriadne. Možno mi vy viete povedať, na čo sa dívame. Tam je asi elektromotor, tu bude nejaký kondenzátor a mikrovlnka. Neviem, v každom prípade takto to vyzerá. Poďme sa kúknúť na našu pografitovanú Audinku. Bolo tu odopnuté, stojí tu asi 2 týždne. Vraj boli medzi tými dvoma týždňami aj dvere na tom aute pootvárané. Tu sú nejaké grafity. Gang. Znaky na tom aute. Ja som to auto predal za $300. A tak jak je. Takže 300 ešte za neho dostanem a ide niekde do nejakého salvage yardu na zošrotovanie. Tu už som dnes teraz na tú chvíľu, len čo tu som, táto susedka tu odtiaľ z toho Čierneho domu aj z toho za mnou. Už tu boli, vreskali po mne jedna aj druhá. Ja som im musel vraviť, že to není moje auto. Urazené ženské, že kto im tu pred barak postavil auto s kokotmi a s pičami. Tak som im vraval, že to bol nejaký umelec. Hovna im tu nevadia po zemi všade nasraté, ale auto také tu umelecky počiním vadí. Ďalšiu vec, čo ešte idem urobiť je, že idem zobrať túto ešpezetku z toho auta dole a ak niekto z vás bude mať záujem, tak si môžeme nechať ako suvenír. Poťahovka tu bude za chvíľu. Naložíme túto A4, ktorá je úplne v masakrálnom stave. Niekto ešte aj všetko skontroloval v priehradke, chceli stať ujebať niečo. Bolo to je stále ešte mokré tam dole. Kurva, nechcem sa ani nadýchnuť. Naložíme auto a už ho nikdy neuvidíme, takže sa s ním rozlúčte. Napíšte koment, dajte sledovať tento kanál, ak ho nesledujete ešte, aby ste sa rozlúčili s touto Audinou. Potom, jak sa vrátim z Európy, pretože za chvíľu prídem, pre tých, čo nevedia, nájdeme nejaký ďalší projekt. No a ešte jedna vec, toto, čo je tu na kapote, tuto začalo, tento môj nápad s kokotom na palube. Potom sme urobili trička, potom sme urobili nálepky a vône, ktoré sa brutálne dobre predávajú a teraz v tomto momente už ako všetci viete, ja toto, čo je tu na tejto kapote, mám vytetované na ryti navždy. Tu mám moje reflexné vesty, kokot na palube, tu je kryt, kokot na palube. Takže vidíte, aký silný motív to bol, čo začal tu v tomto aute. To je čo? Takže ešpezetka z toho auta je odmontovaná, berem si ju so sebou. Máme túto ešpezetku tu, ktorú ja vezmem so sebou do Európy, keď pôjdem. A vymyslíme nejaký spôsob, kto z vás by chcel mať túto jubilejnú jedinečnú ešpezetku na aute s mojim podpisom. Tak niekomu z vás ju dám. Tak ale to bude príbeh na najbližších pár týždňov, vymyslíme spôsob, kto a ako a kde. Ale máme za sebou, je tu a jeden z vás ju bude mať. A my poďme ďalej. Teraz ešte kufor otvoril vlastne s kľúčom. A som zistil, že tu ešte držiak na hajzel, lebo ja som vlastne chcel dať hajzel dnu miesto sedačky a dopredu do palobovky potom držiak na hajzel, aby som to dalo pekne vysrať a utrediť. Ale samozrejme už toho nič nebude. Vieme, čo je dnu. Huhu! Jaký bazén! Ty vole! Dobre. Zrme bazén. Aha, vodička. Ešte aj tu, aha, v náradi. Som otvoril na to oko ťažné. Ešte aj tam je voda vnútri. Ako masaker. Sakr, všade tu je voda. Aha, ešte tu je zdvihák. Aj vo zdvihaku voda dnúka. Ešte špak cigaretový more. Tvoj ty vole. Ešte oko zacapnuté. Už sem ide. Už to tu ide. Už ide. OK. Už ide.